Bože, kabriolet, tak to sa mi páči. Čo príde ešte, čo myslíš? Hanba sveta by bolo dať na 10. Vidím, že nádherné športiakčik. Športiakčik pekný. Toto bolo v taxi. Vo filme taxi. Rýchlo a zbesilo bolo. Rýchlo a zbesilo. 9. Vieš čo, BMWčka sú už nudné, no. Pekné, luxusné, pekné, ale nudné, nuda. Kúse to isté, dáme si na 10, niekto musí byť. Aha, toto je krásne. A prečo práve 16? Prečo práve 16? 8, môj zlatý, 8. Joj, Rand Rogers, Rand Lover, no, krása, úplne že krása, 3, nádherka, takéto jeep, veľké, obrovské autá, potrebujem ho obrovské, a ešte merčák, 4, a zase bavoráčik, čierny, ale vidím, že dvojmiestne, takže 6, dvojmiestne nepotrebujeme. Či toto bolo v taxi? Za ním. 5. To je ten, viem, ktorý, neviem, no. Jednotka mi príde Jeep, vidíš, Jeep. Merčák, na čo? Nie, 3 je najkrajšie pre